Trestné právo to nie sú len tie dramatické momenty, keď sa v súdnej sieni vyhlasuje vinný alebo nevinný. V skutočnosti je to proces, ktorý sa skladá z desiatok, možno stoviek menších, no o to dôležitejších rozhodnutí. A dnes si rozoberieme to úplne najbežnejšie z nich, pozrieme sa mu na zúbok a odhalíme jeho kompletnú anatómiu. Takže, ako sa vlastne taký právny prípad skladá, keď odhliadneme od toho veľkého finále? No odpoveď je v sérii postupných krokov. Sú to presne tieto menšie rozhodnutia, ktoré ako skladačka kúsok po kúsku formujú celý priebeh a v konečnom dôsledku aj výsledok konania. Poďme si teda pekne po poriadku rozobrať, čo nás dnes čaká. Začneme pekne zoširoka pri rozhodnutiach ako takých. Potom sa vrhneme na hlavnú hviezdu programu – uznesenie. Prejdeme si jeho anatómiu, pozrieme sa na jeho životnú púť a nakoniec si povieme o tom kľúčovom momente, kedy nadobúda svoju platnosť. Takže prvá kapitola – hlas súdu. Skúsme si predstaviť, že právny systém má k dispozícii taký kufrík s nástrojmi. A každý nástroj je iný typ rozhodnutia. Aby sme správne pochopili ten jeden, ktorý nás najviac zaujíma, musíme mať prehľad o celej súpravy. Čo to teda vlastne je to rozhodnutie? Úplne zjednodušene povedané, je to oficiálny spôsob, akým autorita, či už súd alebo polícia, hovorí. Je to akt, ktorým autoritatívne povie svoj názor a vyrieši nejakú otázku v prípade. Či už ide o nejakú drobnú procesnú záležitosť, alebo o niečo naozaj kľúčové. No a ako vidíme, ten kufrík s nástrojmi je celkom pestrý. Na samom vrchole je samozrejme rozsudok. To je tá ťažká váha, ktorá rozhoduje o vine a treste. Potom tu máme špecializované nástroje, napríklad trestný rozkaz. Ale tým absolútne najuniverzálnejším a najpoužívanejším je práve uznesenie. A na to sa teraz pozrieme zblízka. Tým sa dostávame k jadru veci. Uznesenie si môžeme predstaviť ako takého hlavného pracanta celého trestného konania. Je to jednoducho najčastejšia forma rozhodovania. A prečo je vlastne také bežné? Lebo je to v podstate predvolená alebo, ak chceme, štandardná voľba. Zákon hovorí jasne, ak nie je explicitne predpísaná iná forma, ako napríklad rozsudok, orgány použijú práve uznesenie. A preto sa ním rieši obrovské množstvo procesných otázok, ktoré posúvajú prípad ďalej. Dobre, poďme teraz na tú anatómiu. Každé formálne uznesenie má totiž presne danú štruktúru, taký svoj stavebný plán. Pozrime sa teda, z akých častí sa skladá. Podľa paragrafu 176 trestného poriadku musí každé správne uznesenie obsahovať 5 kľúčových prvkov. Po prvé, kto ho vydal a koho sa týka. Po druhé, kedy a kde. Po tretie, to najdôležitejšie, samotný výrok, teda to, o čom sa vlastne rozhodlo. Po štvrté, odôvodnenie, ktoré vysvetľuje, prečo sa rozhodlo práve takto. A nakoniec veľmi dôležité poučenie o tom, či a ako sa dá proti rozhodnutiu brániť. Všetko je to navrhnuté pre maximálnu transparentnosť. Keď už poznáme jeho stavbu, poďme sledovať jeho životnú púť. Ako sa vlastne uznesenie zrodí z myšlienky, ako sa dostane na svetlo sveta a ako sa nakoniec dostane k tým správnym ľuďom. Všetko sa to začína uznášaním. To je ten moment, kedy orgán, napríklad Senát sudcov, hlasovaním príjme rozhodnutie. Hneď na to nadväzuje vyhlasovanie. A tu je zákon veľmi prísny. Ak je dotknutá osoba prítomná na pojednávaní, rozhodnutie sa jej musí vyhlásiť verejne a okamžite. Nasleduje vyhotovovanie, čiže spísanie toho oficiálneho dokumentu na papier. Zaujímavé je, že to nie je potrebné vždy. Najmä pri takých jednoduchších procesných pokynoch, ktoré sa iba zapisujú do zápisnice. No a posledným krokom je oznamovanie, to je to formálne doručenie rozhodnutia všetkým dotknutým stranám a ich obhajcom. Tým sa zaručí, že sa o ňom každý dozvie. A tým sa dostávame k tej úplne najdôležitejšej otázke. Kedy sa z uznesenia stáva skutočne oficiálny a záväzný dokument? Tu vstupujú do hry dva kľúčové, aj keď podobné pojmy, právoplatnosť a vykonateľnosť. Uznesenie sa stane právoplatným, teda konečným a v zásade nezmeniteľným, v momente, keď sa proti nemu už nedá podať bežný opravný prostriedok, teda sťažnosť. To sa stane, keď sťažnosť buď vôbec nie je prípustná, alebo keď uplynie lehota na jej podanie, prípadne ak bola zamietnutá. A tu pozor, je tu jeden dôležitý detail. Právoplatnosť znamená, že rozhodnutie je finálne. Vykonateľnosť zase znamená, že sa musí splniť to, čo je v ňom napísané. Vo väčšine prípadov to ide ruka v ruke. Keď je niečo právoplatné, je to aj vykonateľné. Ale sú výnimky.
Niektoré uznesenia treba vykonať okamžite, aj keď ešte nie sú právoplatné. Typicky vtedy, ak podaná sťažnosť nemá odkladný účinok. Takže keď si to celé zhrnieme, čo nám z toho vychádza? Všetky tieto pravidlá a postupy od hlasovania cez písanie až po doručovanie, to nie je len nejaká byrokracia. Je to v skutočnosti premyslený systém, ktorého hlavným cieľom je zaistiť, aby bol každý jeden krok v trestnom konaní transparentný, predvídateľný a v konečnom dôsledku spravodlivý. A úplne na záver, jedna otázka na zamyslenie. Je tento prepracovaný a detailný systém procesných pravidiel naozaj zárukou spravodlivosti, alebo sa niekedy môže stať, že sa premení na zbytočne zložitú a byrokratickú prekážku? Pretože tá hranica medzi potrebným poriadkom a prehnanou zložitosťou vie byť niekedy naozaj tenká.